Takže ahojte ľudia, vítam vás u dnešného videjka a ideme si premeniť, počkajte, úplne, že celú túto, proste stiahla som si túto, dole máte tieto 4 posledné aplikácie a to si zmením úplne všetko na mačičkovské. Tuto mám už nastavenia a obchod Play som si zmenila a túto aplikáciu si môžete stiahnuť. Nechcem, aby ste pozerali reklamy, takže potom stop. Dobre, ja sa bojím. Install. Pridať na polohu. To bude také pekné. Ja sa už normálne, že teším. Pozrite. File. Čo? Nastavenia. Kde mám nastavenia? Lebo ja si tie predošlé aplikácie máže. Že na čo sú. Poďme ďalej. Som zasa tu iba išla reklama. Hej. Poďme na fotky. Počkaj, ešte sa pozriem. Kde je Roblox? Aha, to si tu vieš dať. Či? Ja nemám Instagram. Ani Snapchat. Ja z týchto nemám nič. Tak ideme si ich teda dať, no. Poďme to. 3 reklamy. Dobre, som zasa tu a teda inštalovať. Pridať na polohu. Ja sa teším. To je normálne také cutie. Ešte viac. Cutie. Takže fotky. Kde mám fotky? Tu mám fotky. Dobre, a fotoaparát, tento starý. Nepotrebujem ťa, chápeš? Proste ja mám týchto miláčikov mojich. Takže poďme ďalej, no. Pink. Dobre, som sa tuto. A teraz ide kalkulačka. I like it. Unlock. Please. Žiadna reklama. Dobre. Install. Pridať na polohu. Výborne. Fakt, že výborne. Ježiši, ja sa tak teším. To je také... Je to tapeta. Takže určite si Theme Art stiahnite na Google Play. Toto sa vám môže stať, takže je to cutie. Tak reklamy. Iba v tom, to je v tom zlé, že sú reklamy, ale ja si viem kľudne. Pozrite, čo urobí. Ľahké. Ale dúfam, že to nie je na internet. Či nie je na internet. Aplikácia. A potom mi nepôjdu, no. Takže poďme už nepôjdeš. Dežiak. Dobre. Teraz ideme časovač. Dobre, som zasa tu. A už nemám internet konečne. Poďme na to, Ježiši Maria, to bude také judíček. Dobre, kde mám hodiny ďalšie? Tebe už musím vymazať, bro. Ty už tady nemôžeš byť. Tie hodiny. Sú hodiny. No, neviem jedno. Potom znovu. Toto mám. Nemám internet. Je konečne. To nejde. Reklamy. Ježiš. A teba si už
Mážem, bro. Mážem si to. Nepočujem ťa. Ok, poďme ďalej. Toto mám. Hej, mám. Pridať na polohu. Dobre, mám. Tento mail, ale starý, nejaký zostaralý. Teba už nepotrebujem ísť. Proste ja som taká... Dobre, ďalej. Čo dlho trvá? Google, preboha, to je taká pekná cica. A tam je aj YouTube, takže tomu už viete, že kde budeme na YouTube. Takýto YouTube. To nikto nemá. Dobre, poďme sa na to pozrieť. Google, a teba starého Google hnusného. Teba už nepotrebujem. Hej, ty si ešte tu, no fuj, hej, ty mi tu nebudeš oxidovať. Ví. Chrom. Poďme ďalej. YouTube teraz, YouTube náš, YouTube, nie, unlock all, aha, dobre, nič, aha. Tak poďme si ho inštalovať. Pridaj na polohu. Kto ma pozeral častejšie, tak vie, že mám YouTube tu. Hej. I like it. Ešte tu mám viacej aplikácií, takže ale to dám už do druhého videa, pretože to už trvá 7 minút, takže hej. Install. Hej, čo som stlačila. Ale na to mám tiež aplikáciu. Čakaj, ruka. Tak si aj toto dám. Unlocking, please. Kinko, tak mám to tam, alebo nemám. Vlastne, nemám, jasno, že nemám, preboha. Tak dáme toto a pridať na polohe. Nič tam není. Nie. Počkať.